naše srdcia kráľ. Nič ma neláka viac, ako bližšie stáť. Nič sa nevyrovná tomu, čo si nám dá. V tvojej blízkosti ja poznám a viem, tvoja láska je liek, v nej slobodný som a hanby už nie. V tvojej blízkosti Duchu Svätý si tu vítaný, priťahni nás tam, kde tróniš ty. Tvoja sláva prichádza dnes túžbou k nám. Zaplav láskou k tebe naše srdcia kráľ. Duchu Svätý si tu vítaný, priťahni nás tam, kde tróniš ty. Tvoja sláva prichádza dnes túžbou k nám. Zaplav láskou k tebe naše srdcia kráľ. V tvojej blízkosti Milí bratia a milé sestry, vzácne spoločenstvo, ako sme počuli aj v tej úvodnej piesni, prichádzame do Božej blízkosti, možno na netradičnom mieste, ale predsa ako spoločenstvo Božieho ľudu, ktoré sa stretáva spolu s Pánom Bohom, ale aj spolu navzájom medzi sebou, ako jedna rodina, ako rodina cirkevného zboru. Všetkých vás teda vítam, bratia a sestry, na už 3. zborovom dni, ktorý konáme tu v Jazdeckom areáli. A sme vďační Pánu Bohu za toto miesto, lebo je to naše miesto, teda patrí cirkevnému zboru. A zároveň sme vďační za to úžasné počasie, ktoré máme, že je tak akurát a že konečne vás vidím všetkých na tribúne, lebo po tie minulé roky ste boli aj poza naše chrbty a kade-tade, že som nevidel všetkých a teraz vidím všetkých, tak je to úžasné a sa teším z toho, že sme tu aj z Prešova, ale aj z okolitých obcí, z fílií našich, lebo sme jednou rodinou a to je cieľ zborového dňa, aby sme sa aspoň raz v roku naozaj stretli ako Božia rodina všetci, bez rozdielu na to, kde bývame. Chceme dnes hovoriť o dôležitej téme, o tom, ako byť bohatý v Bohu, lebo možno počúvame rôzne návody na to, ako sa stať bohatým v rôznych oblastiach, ale dnes chceme, verím, že počuť nielen nejaký návod, ale chceme počuť aj zvesť Božieho slova. Asi ste si všimli, že sme tu len dvaja so sestrou farárkou. Brat farár Koč je momentálne na službách Božích v Žehni, kde káže pri pamiatke posvetenia chrámu, kam bol pozvaný. Takže chceme sa tešiť z toho, že sme tu spolu a chceme naozaj prežiť Božie požehnanie a Božiu prítomnosť. Riadiť sa budeme podľa toho programu, ktorý máte vytlačený. Ak by niekto ho nemal ešte, nech sa prihlási, určite sa k nemu program dostane.
A začneme teda spevom piesne číslo 605, ktorú v túto chvíľu použijeme ako naše vzvolanie k Pánu Bohu, ako predspev ku službám Božím. Plesajme, chválospevy spievajme. Vidíte, plesajme, chválospevy spievajme. Predstúpme pred Hospodina s poďakovaním zvučným. Vstúpme pred Hospodina s poďakovaním zvučným. On stvoril more, zem a všetko, čo živé je. On stvoril more, zem a všetko, čo živé je. Jeho dielom sú hlbiny, ich očiare jeho sú. Jeho dielom sú hlbiny, i končiare jeho sú. Hospodin je náš Boh, my sme jeho paství ľud. Hospodin je náš Boh, my sme jeho paství ľud. Nezatvrďme srdce v blúde, počujme dnes jeho hlas. Nezatvrďme srdce v blúde, počujme dnes jeho hlas. Pojdite, plesajme, chválospevy spievajme. Pojdite, plesajme, chválospevy spievajme. Kláňajme sa, pokľaknime pred Pánom, Tvorcom svojim. Kláňajme sa, pokľaknime pred Pánom, Tvorcom svojim. Bratia a sestry, zhromaždili sme sa na tomto svetom mieste, aby sme spoločne počúvali Božie slovo a aby sme sa modlitbami a chválami utiekali k trojjedinému Pánu Bohu o pomoc a zmilovanie. Keďže sa vlastnou silou nedokážeme zbaviť svojich hriechov, volajme spoločne k Pánu Bohu týmito slovami. Všemohúci a láskavý Bože, zmiluj sa nad nami a odpusť nám naše hriechy. Pomáhaj nám, aby sme tu prežívali práve spoločenstvo s Tebou. Upevni aj spoločenstvo medzi nami, keď ťa budeme vzývať, chváliť a velebiť. Vypočuj nás pre Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Pán Ježiš nás uisťuje o odpúšťajúcej Božej milosti, keď nám aj dnes hovorí, tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Amen.
Bože, tvorca všeho míra, v ústretí Tebe pieseň nesie sa. Tisíce svetov Tvoja ruka zdvihla, na Tvoje slovo vznikli nebesá. Pred Tvojim trónom, Bože, zaplesám. Si mocný Boh, si lásky Pán, celý svet múdro riadiš, Bože, sám. Si Otec náš a slávy kráľ. Aj ku mne skláňaš svetlo svojich očí, aj na mňa kladieš milostivú dlaň. Som ako kvet, čo k slnku hlavku točí, či tichých vôd si žiadajúca laň. Pred Tvojim trónom, Bože, zaplesám. Si mocný Boh, si lásky Pán, celý svet múdro riadiš, Bože, sám. Si Otec náš a slávy kráľ. Ty si náš tvorca, my sme Tvoje deti, tú milosť nikdy nik nevezme nám. Nad celou zemou Tvoja láska svieti, s nádejou dvíham dlane k výšinám. Pred Tvojim trónom, Bože, zaplesám. Si mocný Boh, si lásky Pán, celý svet múdro riadiš, Bože, sám. Si Otec náš a slávy kráľ. Pred Tvojim trónom, Bože, zaplesám. Si mocný Boh, si lásky Pán, celý svet múdro riadiš, Bože, sám. Si Otec náš a slávy kráľ. Pán Boh, buď s vami. Pánu Bohu nášmu, v duchu a v pravde pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, ďakujeme Ti za tieto vzácne chvíle pri Tvojom slove, piesňach a modlitbách. Vyznávame, že v živote sme zviazaní toľkými vecami. Často sme ustarostení a opierame sa o materiálne veci tohto sveta viac ako o Teba, čo nám len neprináša pokoj. Chceme byť závislí jedine na Tebe a nie na majetku.
Chceme si zhromažďovať poklady v nebi a nie tu na zemi a slúžiť len Tebe a byť bohatý v Tebe. Vieme, že za peniaze si nemôžeme kúpiť lásku, úsmev, vďačnosť, milé slovo či priateľstvo. Pomáhaj nám nelipnúť na veciach, ktoré máme, ale pomáhaj nám vedieť sa aj rozdeliť s núdznymi. Prosíme ťa, Ty sám nás nauč rozoznávať pravé hodnoty od nepravých a dávaj nám k tomu svojho ducha, múdrosť a Tvoju milosť. Teraz, bratia a sestry, si vypočujeme dva biblické texty. Najskôr starozmluvný text 5. knihy Mojžišovej z 28. kapitoly a potom novozmluvnú epištolu z 1. listu Timotejovi zo 6. kapitoly takto. Ak naozaj poslúchneš hlas Hospodina, svojho Boha, a budeš zachovávať a plniť všetky jeho príkazy, ktoré ti dnes dávam, Hospodin tvoj Boh ťa vyvýši nad všetky národy zeme. Splnia sa na tebe všetky tieto požehnania a budú ťa sprevádzať, ak budeš poslúchať slovo Hospodina, svojho Boha. Požehnaný budeš v meste a požehnaný budeš na poli. Požehnaný bude plod tvojho života a plod tvojho dobytka i mláďata tvojho statku, i prírastky drobného stáda. Požehnaný bude tvoj kôš i tvoje korito. Požehnaný budeš, keď budeš vchádzať a požehnaný budeš, keď budeš vychádzať. Hospodin spôsobí porážku tvojich nepriateľov, ktorí by povstali proti tebe. Jednou cestou vytiahnu proti tebe a 7 cestami zutekajú pred tebou. Hospodin ti udeli svoje požehnanie, aby bolo s tebou v tvojich zásobárniach a vo všetkom, čoho sa chytia tvoje ruky. Požehná ťa v krajine, ktorú ti dáva Hospodin tvoj Boh. Hospodin ťa povýši na svätý ľud, ako ti prisahal, ak budeš zachovávať príkazy Hospodina svojho Boha a kráčať po jeho cestách. A pobožnosť so spokojnosťou je skutočne veľkým ziskom, lebo nič sme nepriniesli na svet a nepochybné je, ani nič odniesť nemôžeme. Preto keď máme pokrm a odev, s tým sa uspokojíme. Ale tí, čo chcú zbohatnúť, upadajú do pokušenia a v osídlo, v mnohé nerozumné a škodlivé žiadosti, ktoré pohružujú ľudí do záhuby a zatratenia. Koreňom všetkého zla je zaiste milovanie peňazí, po ktorých niektorí zatúžili a tak zblúdili od viery a spôsobili si mnoho bolestí. Ty však, človeče Boží, pred takýmito vecami utekaj a snaž sa za spravodlivosťou, pobožnosťou, vierou, láskou, trpezlivosťou, krotkosťou. Bojuj dobrý boj viery, dosahuj večný život, do ktorého si povolaný a pred mnohými svedkami vyznal si dobré vyznanie. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Amen. Teraz, bratia a sestry, počas tejto piesne bude požehnanie detí, takže poprosíme všetky deti, ktoré sú tu od 0 do minimálne 12 rokov, aby prišli sem dopredu na požehnanie. Prosím, postavte sa do jedného radu, pokiaľ je to možné, nevytvárajte viac radov, aby sme mohli ísť od kraja do stredu spolu so sestrou farárkou a udeliť vám požehnanie. Takže nech sa páči, ste pozvaní k požehnaniu.
si piesne tej, ktorá večne znie. Hodný si všetkých chvál, ktoré priniesť viem. Hodný si vďaky za nádych každý deň. Si život môj, si život môj. Ježiš, máš meno nad všetky ostatné. Ježiš, len Ty si, kto mohol spasiť svet. Hodný si vďaky za nádych každý deň. Si život môj, si život môj. Nie je nikto taký svätý, nikto podobný Ti. Môj zrakotvor nech to vidí. Zjav mi, aký si a spoj mi srdce s Tvojím láskou k ľuďom, ktorí vedľa mňa sú. Hodný si piesne tej, ktorá večne znie. Hodný si všetkých chvál, ktoré priniesť viem. Hodný si vďaky za nádych každý deň. Si život môj, si život môj. Ježiš, máš meno nad všetky ostatné. Ježiš, len Ty si, kto mohol spasiť svet. Hodný si vďaky za nádych každý deň. Si život môj, si život môj. Nie je nikto taký svätý, nikto podobný Ti. Môj zrakotvor nech to
tvojim láskou k ľuďom, ktorí vedľa mňa sú. Bratia a sestry, vypočujte si dnešné sväté evanjelium, ktoré je napísané v evanjeliu podľa Lukáša v 12. kapitole takto. I riekol im Ježiš, dajte si pozor a varujte sa akéhokoľvek lakomstva, lebo život človeka nezáleží v rozhojňovaní jeho majetku. Na to povedal im toto podobenstvo. Bohatému človeku prinieslo pole hojnú úrodu. Premýšľal teda a povedal si, čo urobím, lebo nemám kde si zhromaždiť úrodu. A povedal, toto urobím. Zbúram si stodoly, postavím si väčšie a tam si zhromaždím všetko obilie a všetko, čo mám. Potom poviem duši, duša, máš dosť všetkého na mnoho rokov. Odpočívaj, jedz, pí a veseľ sa. Ale Boh mu riekol, blázon, tejto noci požiadajú tvoj život od teba a čo si pripravil, komu to zostane? Tak bude s tým, kto si zhromažďuje poklady a nie je bohatý v Bohu. Blahoslavení sú všetci, ktorí počúvajú Božie slovo a zachovávajú ho vo svojom srdci. Amen. Aj táto pieseň spevokolu, bratia a sestry, bola takým význaním viery, že naše útočište je v Bohu. A my chceme teraz všetci spoločne vyznať túto vieru v nášho Boha slovami apoštolského vierovyznania.
Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme. Verím v Ježiša Krista, Syna jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, tretí deň stal z mŕtvych, vstúpil na nebesá, sedí na pravici Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svätú Cirkev všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych skriesenie a život večný. Amen. Bratia a sestry, na záver môžete sa posadiť vierovyznania. Vyznávame, že veríme vo večný život. A o tom bude spievať aj spevokol v druhej piesni, že sme na ceste do Kanánu a pre nás Kanán to je večný život, ktorý nám získal Pán Ježiš Kristus. Na to sa môžeme tešiť, to je cieľ našej cesty, takže na tej ceste do Kanánu. Na tej ceste do Kanánu našim vodcom je Boh sám. Vodne stopom oblakovi, noci ohnivým je nám. Kde môžeme neistúdiť, nemôžeme zabludiť. My kráčame vždy len súdky, ochrana je náš štít. Odvážne kráčaj smerom, ktorým Boh ťa vedie. Odvážne kráčaj cieľu, ktorý pripravil. Odvážne kráčaj púšťou až do zeme Kanán. Odvážne kráčaj, neopusti svojich Boh, mocný Pán. Na tej ceste do Kanánu pokrvom obsíti nás. S nočnou rosou mannu dáva, dostatku a pravý čas. Odvážne kráčaj smerom, ktorým Boh ťa vedie. Odvážne kráčaj cieľu, ktorý pripravil. Odvážne kráčaj púšťou až do zeme Kanán. Odvážne kráčaj, neopusti svojich Boh, mocný Pán. Na tej ceste prachom púšte, nech sme svieži poznovu. Keď sa ozve z našich rádov, blížime sa k domovu. Jaké zeme požehnanej, obnovili vidí kraj. Boží ľud zocení hlavou, až do konca vytrvaj. Odvážne kráčaj smerom, ktorým Boh ťa vedie. Odvážne kráčaj cieľu, ktorý pripravil. Odvážne kráčaj púšťou až do zeme Kanán. Odvážne kráčaj, neopusti svojich Boh, mocný Pán.
Tak sa stížme v modlitbe, bratia a sestry. Ďakujeme ti, Pane, že aj na tomto mieste znie ku nám tvoj hlas. Hlas, ktorý nás vyučuje a chce, aby sme kráčali po tvojich cestách, po cestách tvojej vôle, po cestách tvojho zákona, tvojho evanjelia, tvojej lásky a milosti. A tak prosíme, aby aj v tejto chvíli naše mysle a srdcia boli otvorené pre tvoje slovo. Amen. Milí bratia a milé sestry, z úcty k Božiemu slovu povstaňte a vypočujte si kázňový text, ktorý sme už počuli v závere dnešného evanjelia, z Lukášovho evanjelia z 12. kapitoly, kde v 21. verši sú napísané tieto slova. Tak bude s tým, kto si zhromažďuje poklady a nie je bohatý v Bohu. Amen. Počuli sme teda v tejto chvíli, bratia a sestry, Božie slovo, ale predtým, ako budem ďalej pokračovať v kázni, tak by som chcel, aby sme sa na chvíľočku započúvali do slov jednej piesne, ktorú možno aj poznáte. Je to pieseň Miroslava Žbírku, takže počúvajme krátko. Je to naozaj len kratučká časť tej piesne, ktorá sa volá Každý chce byť naj. A ja som si vybral len ten jeden verš, alebo tú jednu slohu, lepšie povedané. A asi sme rozumeli tým slovám, lebo zvuk je celkom fajn, ale ja to pre istotu zopakujem. Každý chce byť bohatý, my, vy, oni, ja aj ty. Neveríme v Boha, každý chce byť bohatý. A tieto slova možno našim moderným jazykom vyjadrujú to, čo Pán Ježiš povedal v evanjeliu, ktoré sme dnes počuli. V tom podobenstve o lakomom boháčovi, lebo tak je nazvané to podobenstvo v našom preklade Biblie. A tá Žbírkova pieseň, to nie je len nejaká hudobná póza. Ja keď som tú pieseň počul, už dávno som ju počul a možno sa príliš často až nehráva v rádiách, tak mi to aj vtedy napadlo, že to nie je len nejaká hudobná póza, ale že je to diagnóza. Že je to diagnóza nás ľudí. Je to diagnóza o tom, na čom fungujeme, alebo z čoho žijeme. Že fungujeme na princípe pódia. A ja teraz stojím na pódiu, tak dúfam, že nebudem hovoriť sám proti sebe, ale ten princíp pódia je veľmi jednoduchý. Je to výkon, je to výsledok, je to zisk, je to obdiv, je to potlesk. Sú to čísla, je to porovnávanie, je to sledovanosť, je to percento, ktoré som v tomto mesiaci zarobil alebo v tomto roku. A my ľudia si v zákulisí života skladáme rôzne ceny. Niekedy sú to naozaj kovové trofeje, ktoré získavame a vyhrávame. Inokedy sú to len financie na našom účte, ktoré utešene rastú. Alebo sú to iba čerstvé lajky, ktoré nazbíral náš post na sociálnych sieťach. Ale logika je v podstate stále tá istá. Ak som hore na pódiu, ak som videný a úspešný, ak mám dostatok, tak naozaj žijem. Ak niečo mám, tak vtedy som dôležitý. A vtedy mi ľudia venujú pozornosť. A vtedy podľa našich kritérií aj niečo môžem dokázať ľahšie v živote. Ale ak idem v živote dole, ak padám, tak strácam. Niečo mi chýba.
A ak mi niečo chýba, alebo ak niečo nemám, tak som nikto. Možno vo svojich očiach, ale aj v očiach mnohých ľudí okolo mňa. Pán Ježiš túto našu logiku, ľudskú logiku, odhaľuje v tom príbehu o boháčovi so sípkami. Je nám jasné, že to nie je útok proti poctivej práci, ani proti tomu, ak obrazne povedané zhromažďujeme výsledky svojej poctivej práce. Ten príbeh, to podobenstvo je oveľa viac vyšetrením, veľmi hlbokým vyšetrením môjho srdca. Lebo moje srdce všetko smeruje na mňa. Mám svoje polia, moje polia. A mám môj zisk. A mám moje sípky, ktoré sú plné. Môj zajtrajšok je zabezpečený, moja pohoda, môj wellness života. Iba ja. Žiadny Boh, ani človek, blížny, ale iba ja. A keď príde veta, ešte tejto noci požiadajú od teba tvoj život, vtedy spadne opona. Vtedy zhasnú svetla. A ukáže sa, že potlesk a obdiv okolia alebo mňa samého nikdy nemôže byť skutočným zmyslom môjho života. A že to, čo vyzeralo ako môj zisk, ako moje bohatstvo, sa ukázalo ako chudoba. Problém nebol, že boháč mal veľa. Ale problém bol, že to mal iba pre seba a myslel pritom iba na seba. Nemal tam priestor pre Pána Boha, ani pre druhých ľudí. A to je tragédia modernej civilizácie. My sme počuli to prvé čítanie, ktoré brat Joškóra čítal o tom, ako nám Pán Boh zasľubuje požehnanie a my sme požehnaní, nadmieru sme požehnaní. Ale zároveň sme počuli aj to druhé čítanie, ktoré nám Zuzka Martausová čítala, že naša tragédia je, že my milujeme požehnanie, ale nemilujeme toho, kto nám to požehnanie dal. Tragédia modernej civilizácie je v tom, že síce máme preplnené obchody, lebo máme ich preplnené, ale máme prázdne srdcia. Máme neraz plné kalendáre a už ani nevieme, kde si tam strčiť svoju vlastnú rodinu, aby sme mali na nich čas. Ale máme prázdne vzťahy. A máme dnes stovky možností, ako využiť čas. Aj dnes si možno vybrali aj členovia nášho zboru niečo iné, ako je zborový deň. Máme stovky možností, od leteckého dňa, dňa solí a ja ešte street foodu a ja neviem, čo ešte dnes všetko v Prešove je. Ale máme stovky možností, ale máme tak málo hĺbky života a skutočného zmyslu života. A tak z tých Ježišových slov pre mňa a verím, že aj pre nás všetkých zaznieva veľmi tvrdá pravda. Človek môže byť bohatý vo všetkom, naozaj vo všetkom, a predsa byť chudobný v tom, na čom naozaj záleží. A to je tá chudoba bohatých. Alebo chudoba boháča. Prebytok všetkého, ale deficit zmyslu. Nedostatok zmyslu. Miroslav Žbírka to naozaj pekne vyjadril v tej piesni, že sme a chceme byť bohatí, ale pritom neveríme v Boha. A nielen v nejakom zmysle filozofickej tézy, že veríme v Boha, lebo nejaký Boh asi je, ale v tom, že mu nedôverujeme. Že neveríme tomu, že skutočná hodnota života prichádza zvnútra, z môjho vzťahu s Pánom Bohom. Že skutočná hodnota života neprichádza zvonku, z toho, čo mám, čo som dosiahol, aký som. Že neprichádza ani z merateľného bohatstva, ani z výšky môjho výkonu, ale že skutočná hodnota života naozaj pochádza z môjho vzťahu s Bohom. A tak nám dnes, aj keď
čítame štatistiky, že Slovensko je na chvoste všetkého pomaly v Európskej únii, ale napriek tomu všetkého nám pribúda a skutočný život nám uniká. A Ježiš hovorí, smrť je tvoje zrkadlo, moje zrkadlo, lebo ona ti nastaví a ukáže, či si bol naozaj bohatý. Alebo si mal len život preplnený vecami, kalendár preplnený termínmi, ale pritom si bol úplne vyprázdnený, úplne prázdny. Taký bol ten bohač. Duša, máš dosť všetkého, buď spokojná. Máš všetko, ale vlastne nemáš nič. Pán Ježiš, a my to vieme, bratia a sestry, ale nikdy nebol len prázdnym kritikom, ktorý na ľudí nakričal a povedal im, ako to majú robiť a odišiel preč. Ale Pán Ježiš vždy ukazoval inú cestu pre nás ľudí a ukázal to, ako byť bohatý v Bohu. A tento výraz má naozaj nesmiernu hĺbku. Lebo v Bohu znamená zakorenenie do niekoho. Znamená to jednotu s niekým. Znamená to život, ktorý je ponorený do Božej prítomnosti, do Božej blízkosti. A možno to naozaj aj Miroslav Žbírka, možno chtiac a možno nechtiac, zakomponoval do svojej piesne, lebo slovo bohatý môžeme počuť aj ako slovo Boh a ty. Nie je to len jazyková hra pre efekt, ale je to presné pomenovanie toho, čo to znamená byť bohatý v Bohu. Keď je v tvojom živote Boh a ty si bohatý. V Bohu, tu a teraz, ako niečo, čo ma naplňa a dáva mi spokojnosť. Ako sa to stane? Ako sa to stane, aby som bol v Bohu? A bol teda naozaj bohatý? Stane sa to iba a jedine s Kristom. Apoštol Pavol to povedal v jednej vete, nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus. A to nie je motivačný citát. To je bytostné vyznanie človeka, ktorý to žil. Moja identita nie je závislá od toho, čo mám. A nie je závislá na sile a veľkosti môjho bohatstva, ale je závislá na bohatstve Božej milosti. A moja hodnota nie je odvodená z porovnávania sa s inými, či majú menej alebo viac ako mám ja, ale moja hodnota spočíva v tom, že som bol prijatý Bohom v Kristovi. A moja spravodlivosť nevychádza z toho, že som bezchybný človek, ale z toho, že Kristus je verný Pán a záchranca. A moja nádej nevisí na tom, koľko som si nahonobil v živote, ale na tom, že Ježiš za mňa prešiel zo smrti do života. Aj v tomto texte, bratia a sestry, je ten paradox evanjelia, teda, že Kristus, ktorý bol bohatý, sa stal chudobným, aby som ja zbohatol jeho chudobou. Ježiš sa vzdal nebeského bohatstva, slávy a zomrel opustený, opľúvaný, bezmocný a nahý. A práve v tej najväčšej chudobe, akú si vieme predstaviť, a v tom najväčšom opovrhnutí, aké si vieme predstaviť, sa ukázalo najväčšie bohatstvo, a to je Božia láska k človeku. Láska, ktorá nepozná hranice, ktorá nie je závislá od inflácie či deflácie, lebo je to láska, ktorá je tu ako ponuka. Byť bohatý v Bohu teda znamená žiť z Krista. A keď ja som prázdny a mnohokrát sa tak cítim prázdny, Ježiš je mojou plnosťou. A keď som slabý, mnohokrát sa cítime slabí, Ježiš je mojou silou. A keď som hriešný a zlyhávam znova a znova, on je mojou spravodlivosťou. A keď stojím pred smrťou,
On je mojim životom. A toto, bratia a sestry, je viac ako len nejaká psychologická podpora pre náš život. To je nové bytie, kde som ja a Boh. Boh plus ty rovná sa bohatý. A už nepotrebujem väčšie sípky, lebo zdroje môjho života neležia v mojich sípkach, ale v spojení s Bohom. A už nepotrebujem byť najfarár, najučiteľ, najriaditeľ, najupratovačka, najkuchárka, najekonomka, najčlovek, lebo v Kristovi som niekto. Nie vo svojom výkone, ale v tom, čo on vykonal pre mňa. A už nepotrebujem nikomu nič dokazovať, aký som dobrý, lebo som bol prijatý dobrým Bohom. Pán Ježiš vstupuje do našej hanby, do našej prázdnoty, do našej straty, berie na seba našu chudobu, vinu, strach a dáva nám svoju plnosť. Preto byť bohatý v Bohu, to nie je len krásna myšlienka alebo názov zborového dňa. To je niečo bytostné a hlboké. A chceš byť bohatý, naozaj bohatý, tak potrebuješ len tie dve veličiny. Pána Boha a seba. Boh a ty. Nie je tam napísané Boh plus ty, plus tvoje sípky, tvoje účty, tvoje tituly. Boh a ty. Ty ako človek. Bratia a sestry, boháč, ktorý sa radoval z plnej stodoly, zomiera a všetko tu zostáva. Smrť nám zoberie všetko, o čom si myslíme, že patrí iba nám. A Lukáš túto realitu zostruje na maximum, keď sa pýta, ešte tejto noci požiadajú tvoj život od teba a čo si pripravil, komu to zostane? Komu zostane to, čo sme tu pripravili na tejto zemi? Našim deťom, vnúčatám, aby sa na tom hádali? Ježiš tu vyjadruje pravdu o realite smrti, ktorú nám tu predstavuje ako univerzálneho auditora. Myslím, že ekonómovia sa celkom obávajú niekedy auditorov, ale keď majú všetko v poriadku, tak asi nie. Ale Ježiš sa ma ako dokonalý auditor pýta, čo prežije tvoju smrť? Čo prežije tvoju smrť? Iba to, čo je v Bohu, prežije tvoju smrť. Pán Ježiš prešiel cez smrť a otvoril nový život. A preto bohatstvo v Bohu je jediné, ktoré pretrváva. A to, čo sme vložili do Krista, to ani ten najtvrdší auditor smrti nezničí. Byť je hra, ktorá sa končí hrobom. A byť v ňom je život, ktorý pokračuje aj za hrobom. Tak naozaj prichádza otázka pre každého z nás. Čo zostane v mojom živote, keď všetko ostatné padne? Čo ostane? Ak to, čo je v Bohu, tak je to fajn, lebo to je večné. Ako by sme to, bratia a sestry, mohli aplikovať možno úplne do našich praktických záležitostí? Pozri sa na tvoju prácu. Ak tvoja práca krmi iba tvoje ego, ak staviaš iba sípku, tak to všetko zomrie, keď zomrieš ty. Ale ak svojou prácou slúžiš ľuďom, ukladáš si poklad, ktorý znesie aj smrť. Vzťahy. Ak sú tvoje vzťahy iba sieťovaním pre tvoj vlastný prospech, smrť ich ukončí.
Ale ak dávaš čas ľuďom, ktorí ti nemajú čo vrátiť, si bohatý v Bohu. Utrpenie. Ak bolesť berieš iba ako dôkaz svojej ľudskej bezcennosti, potom spadneš. Ale ak svoju bolesť vnesieš do Kristových rán, zrazu zistíš, že aj to je tvoje bohatstvo. Čas. Ak žiješ v neustálej rozptýlenosti a máš pocit, že všetko musíš zariadiť a všetko musíš pokryť, nikdy nebudeš schopný žiadnej hĺbky. Ale ak si ochrániš svoj čas ako čas s Bohom, tak tvoje v Bohu nebude len fráza, ale vždycky živá a skutočná prítomnosť. Bratia a sestry, Pán Ježiš v tom podobenstve povedal to, čo možno zopakoval aj Miroslav Žbírka v tej piesni, ktorú sme počuli. Že môžeme hromadiť a predsa zostať prázdni. Že môžeme mať veľa a predsa nemáme nič. Ježiš nám ponúka inú cestu, byť bohatý v Bohu. Teda ponúka nám Boh plus ty. A to nie je len náboženská metafora, ale je to realita. Keď Ježiš hovorí o bohatstve v Bohu, myslí na novú identitu. Bohatý v Bohu je ten, kto vložil svoj život do Krista a nechal Krista žiť v sebe. Preto si položme poslednú otázku. Som v ňom? Nepýtam sa, či som nábožný, či mám náboženské cítenie alebo pocity, ale či som napojený na Krista. Či žije vo mne tak, že všetko sa hýbe podľa Neho. Byť v ňom, to je jediné bohatstvo, ktoré naozaj existuje. A dnes si teda nekladieme otázku, koľko mám, ako vysoko som sa dostal, ale stojíme pred jedinou otázkou. Som v Kristovi? Lebo to je práve bohatstvo, ktoré ani smrť nezničí. Amen. Tvoje kráľovstvo, nech znie tvoj tichý hlas. Príď tvoje kráľovstvo medzi nás. Príď tvoje kráľovstvo, tvoja vôľa sa staň. Príď tvoje kráľovstvo, ja volám. Nech stratení sú nájdení, slepý zrak nech uzrie svetla jas. Toľkokrát si odpustil, i z prachu zeme dvihol si nás. Dnes tvoj ľud k tebe modlí sa, zapáľ naše srdcia pre svoj plán.
Prosím, Ježiš, buď môj Pán, nech búrka v mojom vnútri ustúpi. Vylej lásky oceán, nech môj nemý hlas je opäť počutý. Prosím, Ježiš, buď môj Pán, nech búrka v mojom vnútri ustúpi. Vylej lásky oceán, nech môj nemý hlas je opäť počutý. Prosím, Ježiš, buď môj Pán, nech búrka v mojom vnútri ustúpi. Vylej lásky oceán, nech môj nemý hlas je opäť počutý. Príď tvoje kráľovstvo, nech znie tvoj tichý hlas. Príď tvoje kráľovstvo, medzi nás. Príď tvoje kráľovstvo, tvoja vôľa sa staň. Príď tvoje kráľovstvo, ja volám. Pomodlíme sa. Nebeský Otče, ďakujeme Ti za to, že plníš svoje zasľúbenia a dávaš nám rozličné požehnania. Ty si Boh, bohatý v daroch, ktoré sú pre nás vzácnym znamením Tvojej lásky a milosti. Odpusť nám, že viac milujeme dary ako darcu. Viac milujeme požehnanie ako Teba, ktorý nám dávaš požehnanie. Sme bohatí vo všetkom a predsa chudobní. Prosíme ťa za všetkých, ktorí sa zamilovali do bohatstva a uverili, že hojnosť všetkého stačí. Prosíme ťa, aby sme hľadali teba ako zdroj skutočného bohatstva a naplnenia života. Amen. Pane Ježiši Kriste, ďakujeme Ti, že nám ponúkaš možnosť byť bohatý v Bohu. Ďakujeme Ti za to, že Ty si schudobnel, aby sme my zbohatli. Ty si všetko strátil, aby sme my mohli všetko získať. Odpusť nám, keď hľadáme hojnosť a plnosť mimo Teba, keď sa pokúšame uspokojiť sami sebou, svojim výkonom a zásluhami. Prosíme ťa, Pane Ježiši, aby sme boli pevne spojení s Tebou, aby Ty si bol v nás a my v Tebe, a tak sme boli naozaj bohatí v Bohu. Amen. Pane, prosíme ťa aj za členov nášho spoločenstva, nášho cirkevného zboru. Prosíme za nášho spolubrata, ktorý si s láskou spomína na svojho zosnulého otca, ale takisto aj na všetkých zosnulých v rodine. Prosíme, aby tieto spomienky boli naplnené Tebou a Tvojou prítomnosťou, Tvojim potešením. Takisto Ti kladieme do rúk našu spolusestru spolu s jej rodinou, ktorá si tiež spomína na svojho zosnulého otca pri 5. výročí jeho odchodu z tejto časnosti a tiež na všetkých zosnulých vo svojej rodine, aby aj ona spolu so svojou rodinou mala pokoj a istotu v Tebe, Pane Ježiši, lebo Ty si živý Pán, ktorý dáva nádej aj do smrti. Svojim požehnaním prosíme, Pane, prikryj aj novomanželov, ktorí vstúpili pred Tvojou tvárou do stavu manželského. A prosíme, aby aj oni žili v Tvojej blízkosti a kráčali po Tvojich cestách. A takisto Ti ďakujeme spolu s našou sestrou, ktorá mohla vo svojej domácnosti prijať vzácnu sviatosť Tvojej svätej večere. Prosíme, aby posilnená týmto pokrmom Teba nasledovala a mohla žiť ako Tvoje dieťa každý deň v
očakávaní splnenia blahoslavenej nádeje na tvoj druhý príchod. A takisto kladieme do tvojich rúk aj tých, ktorí ti ďakujú za tvoju milosť a požehnanie a prosíme, aby títo manželia aj z tvojej milosti naďalej mohli prežívať to požehnanie a tvoju blízkosť na každý deň. Vypočuj nás, drahý Pane, a príjmi i našu spoločnú modlitbu, keď s dôverou k tebe voláme. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Predtým, bratia a sestry, než poviem ešte niekoľko oznamov, tak chcem medzi nami srdečne privítať pána primátora mesta Prešov Františka Oľhu, ktorý je tu s nami od začiatku na celých službách Božích, takže ho môžeme privítať potleskom. Sme vďační za vašu prítomnosť a nech sa páči, odovzdávam vám slovo, môžete nás pozdraviť. Dobrý deň, priatelia, alebo ťažko vás ináč nazvať v tomto nádhernom spoločenstve, ktoré tu dnes je. Som vďačný za to, že tu môžem byť a naozaj dnešný deň je výnimočný. Mali sme tu vynikajúcu kázeň. Ráno, keď som bol v konkatedrále, tak namiesto kázne čítali pastierský list, v ktorom vlastne vyzývali Slovákov, aby sme zlepšili komunikáciu jeden medzi druhým a vyzývali otcovia biskupy, aj aby sme my, starší, viedli svoje deti k tomu, aby sledovali vlastne cestu k Bohu. Čo som si uvedomil, keď som tu prišiel, je to, že tieto listy nie sú určené pre vás, pretože to, koľko je tu detí, koľko je tu mládeže, vy vlastne žijete. Bol by som naozaj šťastný, keby takéto výzvy sa dostávali k tým, ktorí ich nepočúvajú a nepočujú. Vy to teda určite nie ste a naozaj som za vás, za všetkých, za nás, za to, že my spoločne, vy tvoríte spoločenstvo, do ktoré ste ma prizvali a to je obrovská vec pre mňa a za to som vám veľmi vďačný. Ďakujem ešte raz aj farárom, ktorí dnešný deň pripravili aj všetkým, čo to zorganizovali a naozaj je pre mňa veľkou cťou tu byť znovu s vami. Minulý rok mi to nevyšlo zo zdravotných dôvodov, takže tohto roku si to znova užívam a určite tento deň ma nabíja energiou, ten pohľad na vás na najbližšie obdobie a som vám za to vďačný. Tak my ďakujeme, že ste prijali pozvanie a že tento rok to bolo možné a tiež v mene nášho spoločenstva vyprosujeme vám aj celému vedeniu mesta Prešov Božiu múdrosť a požehnanie do všetkého, čo vás čaká a tých víziev určite v našom meste je veľa. Chcem, bratia a sestry, ešte povedať niekoľko oznamov, aj keď úplne na záver ešte budú organizačné pokyny, ktoré povie brat dozorca. Ja chcem povedať len to, že teraz po požehnaní počas piesne 649 bude vyzbieraná ofera a budú okolo vás chodiť ľudia, ktorých sme nazvali oferníci, sme vytvorili nové slovo. Takže oferníci pôjdu s krabičkami, môžete tam prispieť do tejto zbierky. Pokiaľ sa to nestihne, tak ešte potom po podaní rúk, keď bude záverečná pieseň, ktorú bude hrať kapela, neodchádzajme, dobre? Teda počas piesne 649 ofera, potom bude podanie rúk, ale ostaneme ešte sedieť, vypočujeme si úplne záverečnú skladbu, môžeme sa aj pridať, keď ju budeme poznať a potom po tej záverečnej skladbe budú ešte nasledovať organizačné pokyny. Chcem aj ja z tohto miesta naozaj poďakovať všetkým vám, ktorí akýmkoľvek spôsobom ste prispeli k zorganizovaniu dnešného zborového dňa a chcem naozaj
aspoň jedno meno povedať, a to je meno z brata zborového dozorcu Miroslava Ilka, ktorý je tým hlavným hýbateľom tých organizačných záležitostí. Takže ďakujem veľmi pekne a môžeme aj jemu zatlieskať ako vyjadrenie našej vďaky. A samozrejme, že aj všetkým vám ďakujem, ktorí od koláčov alebo cez čokoľvek iné, čím ste prispeli k tomuto zdarnému a požehnanému zborovému dňu. Takže ešte raz počas piesne 649 zbierame oferu. Teraz príjmite požehnanie. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Vy sa asi nepočujete, keď spievate. Počujete sa? Myslím, susedov asi áno, ale všetkých. My vás tu vpredu počujeme všetky. Viete, aké to je úžasné? Jak jeden veľký spevokol to bolo. Takže krásne spoločenstvo aj pri piesniach, aj pri všetkom, čo je za nami. Chceme si teda podať ruku, ale nechceme sa ešte rozísť. Dobre, teda podajme si ruky, poprajme si Boží pokoj navzájom, ale zostaňme prosím ešte sedieť. Vypočujme poslednú pieseň a potom budú ešte organizačné pokyny. Pán Boh nech je s nami a nech požehná ešte zvyšok tohto krásneho dňa.
Ja patrím len jemu a on je môj. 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 A on plní život môj. Že Boh je dobrý svet, cítiť aj dnes jeho lásku verím, jeho milosť chcem, s radosťou chodím a v ňom plnýstvo mám, dáva len dobre, chcem pri ňom vždy stáť. Boh prestrel pre mňa bohatý stôl. Boh prestrel pre mňa bohatý stôl. Prestrel pre mňa bohatý stôl. Prestrel pre mňa bohatý stôl. A on plní život môj. Láskou. Ja patrím len jemu a on je môj. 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 A on plní život môj. Láskou. Že Boh je dobrý svet, tu cítiť aj dnes, jeho lásku verím, jeho milosť chcem, s radosťou chodím.